Takže rodinný dom, v ktorom sa nachádzame, bol pôvodne postavený v roku 1935. My tu bývame od roku 1990. Aby sme ho dostali na úroveň dnešných potrieb alebo dnešného štandardu. Z uvedeného dôvodu sme sa rozhodli pre montáž tepelného čerpadla značky Vaillant ako hybridného zdroja, aby sme dokázali optimalizovať náklady spotreby energií. Hybridný systém v sebe kombinuje možnosti a výhody obidvoch systémov, jak tepelného čerpadla s plynovým kotlom, a umožňuje využitie pre všetky typy rodinných domov. Po vhodnej stavebnej a technickej predpríprave sme hybridný systém uviedli do prevádzky.